každý malý futbalista sníva o tom, že raz jeho zápas bude vysielať televízia, takže prišlo to. Niekedy to je Liga majstrov, niekedy to je najvyššia súťaž, v tomto prípade je to 8. liga. Pre mňa je to veľká čest, že celý tento prakticky prvý projekt je konaný u nás. Áno, my ako Fortuna Liga sa snažíme každý rok prinášať nejaké nové projekty. A toto je nový projekt Fortuna Liga na dedine, kedy vlastne chceme byť bližšie k ľuďom, pretože naozaj futbal na Slovensku sa hrá na každej dedine. Je nádherné, že čo sa tu vytvára, že čo sa to spravilo, aká je to akcia. Čakali sme na ňoho 19 minút a s číslom 11 sa presadil Jakub Ježík. Na zadnú žrť, kde nabiahne dvojica hostujúcich futbalistov, biliardová akcia v 40. minúte. Druhýkrát po sebe, lopta do toho istého priestoru, ale tam už prišlo k nábehu viacej hráčov. Kupek. Lavičky prišiel do druhého dejstva ešte s číslom 3. Pavol Klašovec, a čo sa to deje? To jeho vybehnutie nebolo načasované úplne ideálne. Dolná poruba dala Vitúže, presadil Dalibor Suchý.